Je tu ďalší diel série Round Gold Quiz. Mám 5 životov, 15 nápoved a 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Veľmi ťažká úloha, 19 otázok. Česká republika, Nemecko. Hlavné mesto Anglicka, Londýn. Súčet úloh v trojuholníku 180. 3x1, 2x3, 5x0 je 0, Ačko. Instagram 2010. Keď to nám dokopy, bude tam taká bledá. Tmavá modrá. Stretie zlý. Bleda. Bledo červená. Potom modrá. Toto že by bledo červená, modrá. Modrá, dve žlté, zelená. Modrá, mala by to byť štvorka. Brat, bratr. Zvonky šťastí Dara Rollins. Rovnako otočené a natočené k nemu. Rovnako otočené a natočené k tomu Ečko. Stojňa prednosť jazde, 8 holník. 4x2 je 8, 4x8 je 32. Skinner. Takže štvorec, dva štvorčeky minus jeden štvorček, štvorček bude 7. 7 trojuholníkov, 8 trojuholníkov, 9 trojuholníkov, takže jeden trojuholník bude 3. 7x3 je 21, deleno 20. Deleno 1 je 21. Takže tá skriptúrina vynásobí 7x3 je 21. Toto by mal byť Jemen. A to je myslím, že Ečko. Ečko. 3 modré Cčko. Top 09. Top 09. Stavčíkovia FG. Nie. CF. Oko rovnaké. A je to toto chvost 245. 245 CF. Už nám dve. 5x6 je 30. 6x6 je 24, 5x2 je 10, čiže jednotka. Posledná. Hora žíp. Mám koľko? 7, 43. Teória veľkého tresku, Raješ. Korejčina, cudzinci nerímskeho pôvodu, nulou sa deliť nedá, takže bielý kruh, takže toto vyjadzujeme, rovnaké farby sú tieto dve, vyzerá to byť na dvojku. Twitter. Instagram bol 2010 a Twitter 2006. Twitter 2006. Drakari.
to dám dokopy, tak tam bude taká veľká červená masa. To vyzerá by tu. To je jednotka. 4. 5x6 je 30. 3x3 je 12. 6x4 je 24. Čierne korenie. To je čo? Asi plot, nie? Plot. Zbohom zbraniam Hemingway. Merkur. Šesť štítam a na druhú. 1, 2, 3, 5, 5 na druhú je 25. No. Ako to ide? 1 plus 2 sú 3. 3 plus 1 sú 4. 1 plus 2 sú 3. Alebo 1 a 5 je 6. Plus 5 je 6. Peťka, že by. Ečko, peťka. 1 plus 5 je 6. Jadro atomu tvoria protóny a neutróny. Oskar, ostro sledované vlaky. Lamarck-Schwindberg alebo Bleriot. Z tých dvoch niekto. Som zvedavý, čo to je. Lindbergh je slavnejší. Bleriot. Bleriot. 8 plus 3 sa rovná 3. Z tohto môžem robiť 3 alebo 5. Takto 5. 5 bude takto. 5 plus 3 sa rovná 8. 2. 1. Čo môžem dorobiť? Osmičku neurobím. Osem minus tri. Jednu. To nejako... To mi nejako nejde. Jednu. Nedokážem jednou zápalkou zmeniť číslo, tak to neviem. Vodík háčko. 130. New York Hudson. Penicillin Fleming. Modra. Prorok Islam. Mohamed. Benelux. Luxembursko. Šesťdesiatka tam nepatrí.
Zaniaľková Lucie Bila. Akvarel. Babrín. Bobkový list. Že by dvojnásobok, 4, 7, 8, 5, 10, 14 krát 2 je 28. Dva, tri, štyri, päť zápaliek je. Kde? Jeden, dva, tri, štyri, päť. Dvojka. 85. Alan Prost. 85. Alan Prost. Madagaskar, Afrika. Poslanecká snemovňa 150. A Češi majú 200. To bolo unáhlené. Zelená, modrá, zelená, červená, Dčko. 40 deleno 2, 32 deleno 4, 8. Prvý sviatok vianočný, Boží hod. Mixer. Jednotka nie. Prsty nahor, takže jednotka, štvorka, fuč. 4, 4, 6, fuč, 2, 3, 5 zostáva. Vlasy zle, 3, 5, chvost, je ten tok, trojka. Ibis je vták. Karel Kryl, NBA, Kapibara, najväčší hľadavec na svete, Rím, Tibera, Ondřej Ládek, Sindl X, 6, Leonardo da Vinci, Florencia, Šumava, Cčko, a neviem, kedy som získal späť životy, metro nemá, Bratislava, Peru, Lima, Peter Veľký vládol v Rusku. Keď to dám dokopy, bude zvislá aj vodorovná čiara. Zvislá, vodorovná, to je štvorka. Kniha džungli Kipling. No, toto som dlho nevedel, sú to okna a je to praská defenestrácia. No a ide o to, že toto je rok, to spodné, 1983, 1618, ale aký to bol dátum? 23. maj, 24. september a toto bolo čo? júla 1419. Najvtipnejšia úloha, ako som tu videl, takže 30. júla 1419. Pôvodne som si myslel, že bola iba jedna defenestrácia, a tých bolo viacej. 30. júla.
násobiť 4x2 je 8. Tmavá sa mení na úplnú modrú. Takže 2, 3. A tu C-čko. Vrátime to späť. Senát 81. Poslanecká snemovňa 200. Deleno 66 deleno 6, 11. Sydney. Silvester. Biatlon, beh na lyžiach a strelba. Všetky cesty vedú do Ríma. No, toto keď sa hodí. Keď to dopadne, tak pretočí sa to ešte raz, alebo nepretočí. Dajme tomu, že to pretočí. A je tam trojka. A keď sa to pretočí raz, tak navrch sa dostane, oproti trojke bude štvorka. Štvorka je navrchu, sa to pretočí. Trojka, štvorka, štvorka navrchu. A tá peťka bude na boku. Takže ešte raz, keď sa to tak, tak štvorka bude na vrchu, peťka bude na po, tak tam bude dvojka oproti, dvojka, neviem, ja som z toho jelen, vymením to, 16, 18 plus 7 je 25, druhé mocniny. Španielsko, ES, Espania, medzi Benelux nepatrí Dánsko, hlavné mesto Švédska, Štokholm. Lodný šrúb, šrúb a resl. Prvé a posledné sa rovná strednému. 108. 112, 42, 70 je 112, 4, 112 a ten stred musí byť 124. To vyzerá pri tomto 124, áno. Takže 6. Rachel Green, som zvedavý na Liza Kudrova, Rachel, Jennifer alebo Liza, dáme Liza, Jennifer, Rachel je Jennifer Aniston, ja si to zapamätám, Rachel Green, Aranquille, Rachel Green, Jennifer Aniston. Čína má jedno časové pásmo. Island na ceste. Francúzska nie je Opel. Hormoz vod Prokop Diviš. Veda o pán Sofia, o všetkých vedách. Priatelia, Ross, a čože, Joey, Joey, Joey je Talian a Jennifer Aniston.
To nije Rachel. Tak priatelia, ma pripravili o dva životy. Dobre, Joey. Má predkov talianských. Najväčší ostrov Sicília. Beatles Liverpool. Kanada. Perník Pardubice. Môžem tie dva životy získať späť. Atlantický, stredozemný, indický, tichý, nie. Dobre, končím. Kvôli času.